Dobrý deň, vítame vás v kráľovstve Šalgočka a Zemianske sady na rozprávkovej oslave Medzinárodného dňa detí. Prajeme vám príjemnú zábavu. A tu máš mak, vieš, to vyzerá ako farmácia. Áno. No a na hlave jak kuchárka. Pôjdete popri plote dole, smerom doľava, tam bude prvé stanovište, potom po vykosenej cestičke po žltej značke pôjdete vlastne na najvyšší bod lesíka, tam je to bývalé tanečné kolo a tá tribúna, tam vás čaká ďalšie stanovište, ďalšia rozprávka. Potom zasa po žltej značke dole schodmi musíte zísť, sú tam aj schody, upozorňujem, sú tam krásne betónové vyčistené schody. Po tých schodoch musíte zísť a zasa dojdete na značenú cestičku žltú, kde natrafíte na ďalšiu rozprávku. To sú tam vlastne tri stanovištia sú v lesíku a štvrté stanovište, vlastne ste videli aj kto ste išli po tejto ceste spodnej, je v parku svätého Žigmunda, tam je ďalšia rozprávka. Výborne. Výborne. Aha, pozrite, tam také veľké. Joj, výborne. A ešte jedno. Vítajte, detičky moje, všetkých vás potrebujem. Čo myslíte, do akej rozprávky ste sa dostali? Perničková chalúbka. A kto vás rád perničky? No prihláste sa, kto ľúbi perník. Kto má rád perničky? Nie, že mi zjete, nie, že mi spapáte celú perníkovú chalúbku. A kto? Je to zvieratko, ja napodobníš ho, áno? To? Napodobný. A čo to je? Ovečka, výborne. Dobre. Čo je to? Cica, mica, nezbednica. No, a ako robí cica, mica? Mňau. Marienka. Janičko, papaj poriadne, čo to tam? Neplakaj sa. A to je kto? Janičko, oni ma prišli navštíviť, viete? A kým ku mne prišli, museli prekonávať veľa prekážok v lese. A kam išla tá červená čiapočka? Kam sa ona vybrala? Na jablčka. Kam išla červená čiapočka? Koho išla navštíviť? Do Bochor. Starú mamu. A čo jej niesla? Čo jej niesla? Košíček, že? No a vy ste takí šikovní, že by ste zaniesli niečo starej mame? Niekomu chorým? No tak to dobre a prineste mi to. No, teraz. Poďte za mnou, poďte, poďme. Tak, a naspäť, poďme naspäť. Dobre, šikovno, pozbieraj si, super, Andreas. No, okolo košička. Super, dobre. Kde máš takú kartičku, kde dostávaš košiačky? Tam je tak, ja tu
Šup, šup, šup. A ešte dáme jedny. Princezná má toľko šiat. Ukáž, či sa zmestia. Takéto veľké, také dáme. Až po zemiach, princezná. Ukáž. Šup, až po zemiach, princezná. Obliekaj. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Rýchlo, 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 rýchlo. Ruky. Nech sa páči. Dáme radšej darčeky. Páči sa. A utekaj Aj si zober z nášho Aj pokladu. dukátik. Prosím. Inejka, no ako tam bolo? Prosím. Pekne. Pridržej na budúce. A čo ste súťažili? Čo si súťažila? Dajte 7 trpaslíkov, červenú čiapočku. A čo vám červená čiapočka, akú dala súťaž? Nie, že loptičky na tanieri a prebehnúť okolo Iha, dobre. Paráda. Zober si dukát.